YOLO, ja som Astro Boy a vítam vás pri mojom úplne prvom videu, takže zatiaľ budem natáčať bez webkamery, lebo nechcem odhaliť svoju krásnu tvár. Dáme si rýchlo play a sme pri Happy Wheels, ok, dáme si, hocičo, takto, nájdeme niečo, dáme si, chcem podľa rating. Dáme si zoradiť podľa ratingu Epsom Core 7, dáme si to. Play nav, Dobre, môžeme ísť. Som zabudol, s čím sa čo robí. Jej, happy. Au, pozor, nestiahme pace. Ježiš, kolecka nás zablokuje, pozor, spadneme. Máme spomaliť. Do piče. Skoro mi úplne som skoro spadol. Pozor, teraz jebneme si hlavu, a ne, dobre, Jej, ešte. Dobrá, ideme. Tak, to sme dosrali. Chcem ísť od znova. Menu, restart level. Woo! Dobre, ďakujem, loptičky. Máme úsmev na tvári už teraz, máme spomaliť, jej. Ďakujem veľmi pekne. Tak máme sa aj pozor. Počkajte, niečo mi tu vybehlo z počítača. Jaj. Dobre. Poď. Funguj, pozor, teraz ujdeme. Bam. Ok, môžeme ísť. Aha, máme zrýchliť. Dobre. Je to krásne. It's so quiet. Here. Fuck off. Run! No! Shut up, fuck up. Yay! Toto sú sami smajlíci, ktorí nás nemajú radi. A práve sme zomreli, lebo náš šofér si odrezal hlavu s telom so všetkými, čo všetko tu má. Takže dáme menu a dáme exito menu. Tu je taký super speed jetpack. Ja to nechcem, ja chcem real glitch. To si prosím, lebo mám veľkú pič. Dobre, tak to neviem čo je. Takže to nechcem hrať. Exit to menu a dáme si glass fall, takže budeme padať v skle alebo niečo také. Vyberieme si oskobujeme, chceme toho tlstého nektíčka. Impossible. Letíme v skle. To sme dosrali. Tlusťo asi videl, že niečo je v McDonalde nové, tak sa zastavil, debil. Ale on je debil. Change charakter a my si dáme teraz toho tu na papundeku, ktorý neviem jak vyzerá, na vrtulníku. Oh yeah. Ten je celkom sexy. A je, pozor. Pozor, letíš. Je, Victoria, lecíme ďalej. Dobre. Takže prešli sme ďalší level. Yeah. So sexy. So sexy. I like it. Zase som presunul zle. Toto Camtasia Studio 8 a tak série. Dáme si Ninja. Dáme si 99% a 99 numerických. Či do tých Impossible, ok. Impossible, ja mám rád také Impossible. Hehehe. Jej. Jaj. Pripraviť sa. Pal. Teda mi to tak nejde. Jej, skoro mi to išlo. Len musím sa poučiť, lebo som to asi 2 roky nehral. Tú hnusnú spretú krásnu hru. Jej. Toto mi nevyšlo. Jej. Wow. The victory. Takže dokázal som zase vyhrať, však prečo ne? Však ja som úplný hrdina, to je nenormálne. Opäť nenormálne Red Ball. Ja mám rád pekné, veľké červené guličky. A typnem, že my sme tá gulička. Áno, sme. Cestujeme vonku. Porcujeme morku. Poď.
Tuc. Nič, všetko, nič. Tak, ty si to dokázal, ty jeden pipík. A vidíme hore, je toto celkom ľahký level, lebo to v podstate idete len nič nerobíte a všetko robí za vás to tak kocka hnusná. A keď si všimnete, v stredu, jak je to sivé, je ten pajčuk, ktorý to hľadá. Jej, Victory! Victory 38 sekúnd, 37 stotín, my sme úplný kravý Bottle Run. No toto ja si prosím. Bottle Run si úplne prosím, dáme si Deda Mráza a môžeme ísť na to. Jej! Poď ešte, poď. Jingle bell, nabali sme sa. Dobre, dáme si menu a change charakter a dáme si toho stíhačku plameňaka. Kde je? Toto je vrtuľník, však to bude dobré. Vrtuľník je úplne sexy. Pozri, on vie lietať. On je úplne v riti, lebo on si lieta. Ale tam je nice a my sme to nedokázali, lebo sme to neodhadli. A dosrali sme sa úplne. Dáme restart level, ideme za toho istého pipíka, lebo on je veľký pipík. Pomaly budeme pristávať. Tak. Úplne krásne sme to pomaličky zavládneme. Pristaň. Krásne. Victory. Aj tak sme sa napichli. Lebo to je debil. Vidíte? No, je to debil. Exito menu. Dáme si iného debilka. Ktorý sa volá Ninja Pad 2. Ja chcem byť ninja, lebo ja som vždy chcel byť ninja. Jej, jak sme sa ohli. Ani neviem jak, lebo som sa nechcel ohnúť. Jej. Takto sme dokakali. A môžeme pozrieť na toho holého skoro človeka, ktorý nám ukazuje svoj veľký penis. Menu. Exito menu. Dáme si ninja. Už nechceme byť. Ježiš, preplo sa mi zase. Sorry for my Camtasia Studio 8 je Long Ball Fall. No tak toto mám najradšej, keď Long Ball Fall. Pozrite sa. Au. Jednu nohu nemáme, krváca z nej nejaké chicken nuggetky z McDonaldu z nej krvácajú. To je úplne normálne. Čapička nám spadla, mali by sme sa obrátiť, lebo dole hlavou je zle padať. Jau. Tam bola nejaká kopia. Ešte z divokých kmeňov tu zostali kopíníci. Niektorí tu zostali a idem bez jednej nohy. A teraz sú mini guličky, do ktorých sa môžeme jednoducho zapichnúť. Ale my sa nezapichneme, lebo my chceme prejsť tento hnusný vystratý level. Už tam je Victory, pozor. Victory, my sme to dokázali. Schválne tam sú postavené záchodiaky, aby sme sa mohli vysretiť. Tak, dobre. Ďakujem veľmi pekne. My si zahráme iný level, lebo my sme čuráči a my chceme hrať Son Rope Swing Fix Play Nav. A ideme. Ctrl plus C. Ctrl plus C and shift. Ctrl plus C and shift. Ctrl C. Jej. Dobre, no tak neviem, čo sme tu mali spraviť teraz. V tomto sa veľmi nevyznám. Menu a dáme exitu menu. Vybereme si Van Drop. No, ja mám rád Vana Beethovena a vyberieme si tohto tu na otecka zo manželov. Jej. OK. My to prejdeme, lebo máme prežitá, že change charakter. Vyberieme si babku, lebo ona je odolná voči všetkému. Takto sa otočíme a rozpľastie nás to úplne. Presne tak. Viem, čo urobíme. Viem. Tam sa musíme ukryť. Tam sa presne musíme ukryť. Menu, change charakter. A dáme si naspäť tú babičku, ona je tlustá síce, ale mohla by sa tam obchať. Tak ne. Aj tak nás to rozdrtilo, nevadí. Change charakter. Musíme si dať nejaký maličký charakter. Nejaký úplne maličký. Santa Claus by tam vopchal? Asi nie. Dedek Mrázek by sa tam vopchal. Cúvaj, ty debil. Nie, napichni sa. Aj tak ťa rozdrtili to tie autobusy. To není normálne, ty si úplný idiot. Rýchlo a tak. Vopchaj, nie. My sme prežili! Jej! Máme aj turbo. Jej!
Nevadí, prežili sme to, žijeme, máme dať raid 5, keď sme prežili, ale ja ti kašlem na hlavu, lebo si škaredý. Exit to menu. Ja vidím na ňom escape the box. Máme ujsť z boxu? Dobre, ja z neho ujdem. Jump it, musíme sa nejak postaviť. Hore a dole, a dole, a hore, a dole. Ako si vyfajčí? Kokot. Nevadí, žijeme, žijeme. Jej, poriadne rozdrtíme svoje zády. Fajneme nás. Jak sa volá to tam masáž, čo tak pichajú nám také blbosti do chrbtu. Victory, my sme to dokázali. Takže ja som pán a som pán najväčší. Dobre, prešli sme už dosť. Ešte toto epic wall, toto ma veľmi fascinuje. Prešli sme už dosť levelov, takže to bude koniec. Jej. Wow. Jej. No, áno. Unlocked win, takže sme vyhrali, lebo sme najväčší bossovia. Dáme tam aj druhú, skoro. A teraz nás to zapichlo, ale my sme vyhrali. Lebo tam bolo unlock win, takže sme Mr. Pan a práve sa hombáme na našom čreve, ako vidíte. Tu krásne sa hombáme na našom čreve. Vidíte, vaše čreva, keď jete dobrú výživu, tak vaše čreva vás vždy podržia k životu a aby ste prežili. Teda takto sa s vami krásne lúčim s týmto videom. Dúfam, že sa vám páčilo, ak sa vám páčilo, dajte lajky, odbery a všetko možné komenty, čo len viete. Ja ďakujem za vaše pozretie, dúfam, že sa vám video páčilo, keď tak aj na budúce. Takže zatiaľ sa majte.